peniaze, technika, alebo presadiť sa medzi konkurenciou? Tak my sme vtedy to všetko brali tak, že pre nás nebol žiadny problém. My sme nevedeli niečo vzdať dopredu, alebo tak to sa nedá, lebo to sa nedá, lebo nemáme peniaze, to sa nedá, lebo nemáme techniku. My sme bojovali do poslednej chvíle. Pamätám si, že na jeden veľký pretek Barum Rally, tu v Československu, tu obrovský pretek majstrovstva Európy to sú, že na jeden veľký pretek Barum Rally, tu v Československu, tu obrovský pretek majstrovstva Európy to sú, a nám povedali tesne mechanici tesne pred pretekom, že motor nie je, akože agregát, motor nie je, čiže na preteky sa nejde. A ja som im povedal, aby mi doviezli auto bez motora. To bola Lada vtedy. A oni mi dovezli auto na preteky bez motora, bez agregátu. A ja som na to auto pozrel a začal som v mieste, kde sa preteky konali Zlín, tam bolo veľa všelijakých dielní a pretekárov, začal som zháňať motor na Ladu, na Žiguli. Našiel som, odštartoval som, ale motor dlho nevydržal, ale do chvíle, kým sa nerozpadol, sme boli úplne na popredných priečkach. Čiže my sme sa nevedeli vzdať. My sme bojovali. A to pre nás bolo také nemysliteľné. A sme nevnímali, že nie sú peniaze, alebo nie je to, nie je to dobre, vyriešime to. Proste všetko. Nevzdávali sme sa ničoho. Ako nebolo pro slovo nie. Bolo iné riešenie. Iné riešenie. A vždy sa nájde iné riešenie. Ak človek niečo chce naozaj, tak nájde riešenie.